Dobrý deň, som Martin Mažár a natočil som pre vás ďalšie video. Doteraz som vám dával tipy, ako získavať klientov vďaka internetu. Dnešné video bude trošku na inú tému, ale stále bude súvisieť s internetom a ukážeme si, ako vďaka internetu môžete strátiť klientov alebo zopár obchodov. Mnohí z vás si teraz hovoria, že mňa sa toto netýka, ale chcem vás ubezpečiť, že týka sa to takmer každého. Keď neuzavriete obchod, potom čo vám klient povie napríklad ja si to rozmyslím, alebo sa klient rozhodne uzatvoriť zmluvu s niekým iným, väčšinou vám ten klient nepovie, prečo tak urobil. Tá príčina môže byť rôzna. Jedna z tých príčin môže byť aj internet. Poďme sa teda pozrieť, prečo vďaka internetu môžete stratiť obchod. Každý, kto využíva internet, zanecháva chtiac či nechtiac na internete stopu. Napríklad príspevok na Facebooku je tam nastálo. A to, čo môžete urobiť, môžete dať príspevok, ktorý vám môže uškodiť. Napríklad rôzne politické vyjadrenia, niektorí na sociálnych sieťach používajú hanlivé výrazy a správajú sa trochu inak na sociálnych sieťach ako vo svojom profesnom živote. Ďalším príkladom môžu byť komentáre na nejakom fóre. Napríklad zanecháte komentár pod článkom, ktorý vám jednoducho môže uškodiť. A dokonca sa môže stať to, že ani nemusíte využívať internet a môžete zanechať na tom internete stopu. Napríklad sociálna poisťovňa na internet vyvesila všetkých svojich dlžníkov, teda všetkých neplatičov a vžite sa do role klienta, ktorý si chce overiť, či ste skutočný odborník. Zadať do Google vaše meno a čo tam nájde. Informácie, že ste odborník, slušný a čestný človek, alebo informácie, že dlžník v sociálnej poisťovni, a na sociálnej sieti sa správate v úvodzovkách neprofesionálne, alebo tam jednoducho nenájde nič, teda nič, čo vám neuškodí, ale na druhej strane ani nepomôže k tomu, že ste odborník. Mám pre vás teraz jednu úlohu. Zadajte do Google svoje meno a preverte si, čo sa zobrazí, keď klient zadá do Google vaše meno. Ste s tým spokojní, alebo nie ste? Pomôže vám to, aby ste presvedčili klienta, alebo naopak vám to uškodí? Ak s tým nie ste spokojní, tak mám pre vás jednoduchý návod. Za prvé je, nastavte si súkromie na sociálnych sieťach, alebo vymažte si škodlivé príspevky, ktoré by mohli o vás vytvárať zlý dojem. Po druhé, aby ste podporili svoju odbornosť, vytvorte si jednoduchý web, na ktorý umiestnite svoj životopis, skúsenosti v danom obore, referencie, teda všetko, čo môže klienta presvedčiť, že ste odborník. Skúste tam dať toľko informácií, aby klient nemusel viac hľadať na iných stránkach. Za tretie, čo spravte, aby sa vaša stránka zobrazila na prvých miestach vo výsledkoch vyhľadávania po zadaní vášho mena a priezviska, tak ju nazvite podľa vášho mena a priezviska. Napríklad, keď sa volám Peter Novák, tak si to zadám www.peternovak.sk. Ak by som sa volal Ferko Mrkvička, tak si môžem nazvať svoj web www.ferkomrkvička.sk. Pomocou týchto troch krokov z časti dostanete pod kontrolu to, aké informácie sa zobrazujú klientom alebo ľuďom, ktorí vyhľadávajú informácie o vás. Pomôže vám to k tomu, aby ste už nestratili niekoľko obchodov. A prípadne vám to pomôže k tomu, aby ste uzatvorili nejakú zmluvu. O tom, ako si vytvoriť svoju stránku, som už hovoril v predchádzajúcich videách a preto nebudem hovoriť o tom v tomto videu. Zatiaľ vám prajem veľa úspechov a tu
tučné provízie. Na záver ešte, ak sa vám video páčilo, tak zanechajte komentár alebo označte, že sa vám páči. Krásny deň.